Takže zdravím všetky máme trojí svetový zakoňov, alebo opačne a vítam vás u 12. časti na hru Metro Last Light Redux a dnes myslím si, že teda na konci minulej epizódy sme zachránili to sme zachránili toho posledného temného, čiže to je a jo, vyzerá, že sme kamaráti, alebo jak to má byť, neviem, niečo. Proste sme kamaráti. Dobre? To prdele, tá šotka na 40 nábojov to má. Right. Poďme opatrne. Kúkam, že tu asi budú havinkovia. Teda, chcú len nazvať havinkami. OK. Takže, myslím, že môžeme ísť rovno ďalej. Počkaj! Čo si retardovaný? Veď si nevidel, že čo si tam mám onem nový filter? Happening. Boy. We'll help you see. Oh, okay, taky cheater. They can't understand what you see. They fear you. Boy sama, hey. Okay. So tired. Ten týpek je tak... Čo ti drbe, prečo by sme mali zabíjať? What? To sice neviem, na čo robím, lebo aj takto nepoužívam onú lampu, ale... Whatsoever. You know. To je super. Páva, tam to nevyzerá moc bezpečne. You and the other people are strong. You can kill anyone. Môžeme zabiť koho chceme. Jo, to je síce pravda, ale niektorých zabiť netreba, že áno. Dobre. I will come with you. A thing you know. I need it. Do not understand yet. Something important. OK, takže niečo dôležitého viem, čo on ešte nevie a chce vedieť. Čo? No proste chce vedieť to, čo my vieme a on nechápe, teda ja neviem. Zastrašil v tom. O ne. Teraz sa tu prepadnem a mňa drbne, lebo ja nenávidím vodu. Nenávidím vodu. Myslíš, že som jedlo? OK. You all wear clothes. To? I want to. Like you. Týpeček chce byť oblečený. Počkaj, tam vyzerá, že to je asi hlavná cesta, tak tam nájdem. Ideme ešte sem sa pozrieť. Čo je tuto? Tuto? Hello. Jedníček. Veľa ľudí.
No dobre, APM rokovní sa na diaľku, asi není to, čo by si zrovna chcel. Ale tak hej. Má to 40 nabojov. Prebíja sa to tak 2,5, možno 3 sekundy. Takže myslím, že to je docela OK. Yeah. Dobre, tu nie je nič, takže môžeme ísť asi rovno. Tšiť osudem. Fuj, čo ste vidieť? Fuj. Neviem, či sa nás dalo plýtvať náboje. No, tak tu budeme potrebovať tú baterku. Asi isté. Aha, prečo máš tam F-ko? Ja som zvyknutý to z toho len Dishonoredu. Mačkať F-ko na loot. Okej. Okay. Vyzerá veľce prívetivo. Pozri sa, ja ich drbem. Ale prečo keď si mením filter pevných častíc na hovde? No, to bebe. Nerieš. Kade idem ho? Ja som retardovaný idiot. Pre boha. To sú proste schody veľké jak... No, nebudem riešiť. Svetlo neháme. Pretože prečo nie? OK. Hello. Nemám masku, hej? OK. OK, OK. Čo to tu máme? Ježiš, nie, to sú tie lietajúci retardovaní idioti, bože. Fuck. Bože, ty si šéf. Čo ti je? To je frajer. To mal hovorím byť frajer. Drž sa. Artём! Ešte to drbne za nami, ne? Vylez von. Drbeti? Drbeti? Jaj, serem. Utekaj, Artём, utekaj! Your house is so high. You made the city so huge. Why are the people down there now? Why so few? Takže on nevie, čo sa stalo. Whatever my intentions concerning him might be, the little dark one just does not seem to care. He keeps following me. As if I never was going after him. As if we were tied to... Yeah, sorry, tam ešte pokračovalo. Time we go.
love. You do not see them. You cannot see? Red. Dangerous. Čo ja, prečo mám FPS ka... No dobre. No není to dobré, ja mám pod 60 FPS, hej. Ja mám 40 FPS. OK, tu sa niečo deje. OK, som späť a... No, nemôžem vidieť. Red. Dangerous. Dobre, tak trošku som sa vrátil v čase. Maličko. A... Jak som sa tam mihle dostal? Jo, teraz by môže FPS-ka... Teraz FPS-ka držia 140. Vtedy išli pod 60. Okay. Tomu to hovorím rýchle minianie nábojov. Ak dovolíš, tak by som rád používal kalach na chvíľku. OK, takže ty s krídlami sú silné, no to som zistil ako. Mar ide, ale... Utekaj, Artyom! Pohodičke. Ale prosím teba. Umri! Dobre, tak je ich moc, no. Bolo docela nepríjemné. Ja som nespustil stopky, vej. There we go. No dobře. Pretože tento nahrávací program mi neukazuje, koľko nahrávam, takže... Zamknutý. No. By chcel nájsť kľúč, že? Čo? Bude tu niekde kľúčik? Áno, dom. Čo? Ani neserete na mňa? No, dobře. Rezerv sa sral pes. Mám dúfam normálne náboje. To som nechcel použiť druhý filter. Chcel som si pozrieť, čo mám normálne náboje. Umri, ty škaredá vec. Tie kričiaci parkhanti, že? Fuj. Aha. Ty čo tak plačia a potom nevidíš ani Mariu Tereziu. Osmu, tretiu, piatu, neviem. No dobře. Poďme ďalej. Krásneho mám. Jasné. Počujete to? Ako... Nebudeme sa teraz zajebávať. Začnem nahrávať. Susedia musia začať proste... Musia začať klopkať a vrtať a všetky tieto srandy, ktoré sa proste robia, keď musíš vyrušovať. Takže asi tak, no. Nazdar. Kam li... Jebe ti?
Dobre, tak cez. Dobre. Pohode, cez cenu, dobre tie, že? To je zase priebaný enemak. Bože. Sme nemali tak debilné ajčko. Tak do kalachu mi tiež dochádzajú do celé náboje. Ono na týchto je najlepšia tá brokovnica, ale tým, že... No, no dobre, 85 nábojov, no dobre, tak mám náboje. Ok, ako môžem to vymeniť, ale tak... Na čo? Dobre, poďme hore. Čo tu ďalšie tento? Poko koň. Kde je? Tu není. Tam je ďalší. To je tak priebaný enemák. Zas mi padajú FPS-ka. Neviem, čo sa tu deje. Padajú FPS-ka pod 40 s 1060. Ja si čo musím spraviť. Netuším čo, ale OK. Sme naspäť na 60. 50. Ja... Ospravedlňujem sa, akože fakt sorry, ale ja fakt neviem, čo s tým je. Proste mám nestabilných 60 FPS. Ne. Artyom, Artyom, stávaj. Alright. He's big, but stupid. Je veľký, ale blbý. But I am working.
okej. Okay. Nice, toto sa hodí. No. Mňuko, čo to tu máme? Sometimes I see a door. Somebody calls for you from there. Why? Neviem. Môžeš prestať s tými drogami a možno to prestane. Vieš. We are coming to police. Together. Come what may. The little one did not want to leave. Something is holding him. I don't yet get what. Nevertheless, I'm glad it is. Because he is helpful. Yep. To je, a susedia by mohli prestať ako búchať, vieš, ono by to nebolo zrovna najviac od veci. Wow. Okay. To je docela nepríjemné miesto. Okay. Ja povedal, že tu nič není. Tu není žiadny loot. Somebody there. Hard to see from here. People. Afraid of being attacked. But not evil. Klop. Dúfam, že to není tak strašne počuť, sorry, ja sa fakt ospravedlňujem, táto časť bude fakt na hovno, ale... Where's your identification? I'm not fucking wrong! Shit. It's alright, people, stand down. He's a police ranger. Going down to ring? Well, hurry up then, they're all jumpy. Didn't even want to let us through. I'm going to rest here for a while. I can do some trading if you want. Jo, určite chcem si niečo kúpiť. Nazdar. Ten vymletý pohľad, to vidíte, že to je proste tupé. Hello. Hello. And if you see Neil, tell him Piotr said... Come here, let me exchange some ammo for you. Ok, tak ukáž. Do shotguny určite chcem. These you can find only here. This is your chance. Do snajperky popravde ani... Nepotrebujem, ale to shotgun určite áno. Don't look at the cases. Look at how these riddle targets with holes. Ešte kúpi na 6 do snajperov. Listen, while we are still here, come by. I got anything you could do. Dobre. Takže môžeme pokračovať. People ahead, waiting for us, eager you to kill. You support this team and check all the vehicles, manhole vents and spider holes. Learn every inch of this place, like the back of your hand. Yes, come together. Good idea. Ja, niečo musí zrobiť s tými FPS-kami. Let's go!
Hey. Chill. No tak je pocit, že už o nás vedia, ale... Myslel som ho? Jasné, že som ho myslel. Počkaj ty tam dole. Tak poď ale. Retard. Dobre, zabije ho to na ranu aj do tela. Á, nemám naboje. Čakaj. Nenapadne, by the way. A nejaký no-scope-ik pekný. No však skoro. OK, snajperočka poriešila. Ako na toto je snajperka docela dobrá, no musím povedať, že... Chceme natlakovať baterku. Dobre, ja to tu idem zase polútiť pekne, pretože všetko treba. Iž napríklad filter by som nemal, kebyže nelútim. Neprehľadávam túto okolo. Čo trúbiš? Janko, netrúb. Neboj sa. Oni bez jak sa dostali do prdele hen tam hore. A? Whatever. Vyzerá to tak, že by sa to dalo aj priplížiť, ale... Why? Na čo by si sa plížil, keď to môžeš vystrieľať, že áno? Nemôžem to zobrať, ten filter. Dobrý deň. Zase som nespustil stopky. There we go. Dobre. Tak. Čo tu máme ďalej? Tam je dokument. Čo chcem. I saw you have these. Good? Now I know what for. I'll bring more. Aj tento... Zvihni to. I help. Not always enough strength alone. Kulagin, take Minking and follow the path. We might still catch up with the caravan. Klimitsky, stay here. Yes, go around, Lieutenant. Yes, sir. Vylezeš alebo sereš na to? Attention! We got company! Here! Fire in the hole!
potrebujem docela filter si vymeniť. Teda ten na 4 minúty, nice. Umri! You pig! Dostal flik. Kde? Fakt som ho zabil? Fakt dostal flik? Nepríjemné. Akože sorry, ako tie masky ma docela mrzia, ale... Ups. Poď. Dobre. No. Teraz tu môžem pekne polútiť celé, jak to tu je. Výborne. Výborne. Počkaj, tu som bol, tu je tá kuchyňa. Nejaké poistky tu náhodou nejsú? A to by som chcel asi moc. To v skrini, v pohode, každý má nejaké. Každý má nejaké oné záľuby, že áno. In the open. Hide your ass now! Yes, sir! Do I have to guide you ladies by the fucking hands? Tell me your orders! We're to infiltrate the depot and wait for a ranger with a beast to appear. Then we kill the ranger and capture the beast. More people. No of us. Huh? Very red. Very eager to kill. Roll over for Samirov? No, sir! Grow up again and we'll be cleaning my boots the same way you kissed your mother. Eat your fucking tongue. You got that pissed up! Sir, yes sir! Vôbec není zosratý. Nič nebolo? Môžem ísť hore, ale... What? Ono docela dlhšie nevyšlo metro, takže... Také piči, ticho. Nenadávaj, family friendly. Mám 3 náboje. Nesieť mi do papule, do prdele. Retardovaný, fakt. Čo by som teraz spravil? Teraz by som išiel to a dial to.
A zastrelám peniaze. Nestrelal som celú tú zastranú dobu peniaze, že? Ježiš, to mi nemôžem byť tak jeblý. Nie, to nejde. A to, čo som chcel povedať, než som otvoril tie zasrané dvere, je, že docela dlho nevyšlo metro a tým pádom bude táto epizóda trošku dlhšia. Niekomu to možno bude vadiť, niekoho to poteší. Oh, hello. Kde v piči to som? Neviem, ale tak hej, je tu loot. Tu sú tri náboje. Aha, tak neviem, čo to je potom. Myslím, že to je do snajperky. Ty kde ideš? A ty? Good morning. Dobre, prestala hrať hudba, takže to znamená, že tu je asi šicko. Poďme si pozbierať náboje. Najlepšie je do snajperky, by to chcelo nejaké. Už som ich na vás vyplýtval, vy buzeranti. Škoda nábojov, vieš čo to mohlo byť, oný monštier zabitých. Keby ste neboli idioti a nefajtili medzi sebou. No jo, to sú kľúčiky. Takže myslím, že môžeme ísť rovno k trezoru. To bude od toho, že... No. Čo to je? 46 money! Money! Nie, tu nejsem v Dishonored. Alright. Dobre, ja si myslím, že toto je asi všetko. Aj keď... No jo, asi hej. Cesta ďalej typujem, že bude... No tá ďal to. No jo. Môžem ísť do... Nemôžem, škoda. Wow. Teraz tu vstúpim na nejaký kábel a zabijem na to, ale hej. Čo je tu? Ja. Nič. Ništ. Them again. Black and red. They fear and still want to kill you. Dobre. Takže dal som 4 bez toho, aby na mňa prišli.
čo mám v myške. OK. Zasekáva lapu. Au. Zase FPS-ka padli. Nejebne. Bolo ich tu oveľa viac jak 8 alebo 10, či koľko som ich teraz vypol. Znamená, že to určite ešte nebolo všetko, ale... Ja tu budem končiť dnešného epizódu, takže ak sa video páčilo, určite dajte like, aj nech si bržili a choď plaka do kuta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hrávajte Pac-mana a čau čau.